Holy shit, holy shit, holy shit! OK, myslíš, že sa blíži školník? Až, zavri sa! OK, zdravím všetkého remonštra. Pri mikrofóne je Frankenstein. Dúfam, že ten zmrd nepôjde sem. Pri mikrofóne je Frankenstein a vítajte v ďalšej časti White Day, našej obľúbenej hororovej hry, v ktorej nás naháňajú otrhnuté hlavy, zasraný psychopatický školník s bejsbolkou a zanedlho na to narastie úžasný a uchylný strom, ktorý Pavel si zoberie zaväzňa jednu zo žiačok tejto školy, ktorú budeme musieť zachrániť. V minulej časti sme získali master key. Tentokrát budem musieť počkať, než školník odíde, alebo nejakým spôsobom ho ojebkať. Dúfam, že sa mi to nejakým spôsobom ojebať ho podarí, alebo niečo podobné, pretože potrebujem sa dostať na druhé poschodie. A na druhom poschodí sú ešte stále zamknuté miestnosti, do ktorých musím vojsť a v ktorých musím nájsť, koľko je tam presne lopt. A potom musím ísť do ďalšej miestnosti, kde je trezor a kombinácia toho trezoru je počet týchto lopt a v tom trezore by mala byť nejaká sračka, ktorá by mala zlikvidovať práve ten strom. Oh shit. To je skvelé! Ten srač pochoduje po tej chodbe, kde ja som to všetko pootváral a pozažínala, zaviera to a zhasila. Hell yes! To je skvelé. Dobre, takže ja teraz môžem ísť na druhé poschodie, pretože som ho takto strašne ochcal. Hell yes, smrde. Zostan si tam dole zatiaľ. Ja mám tuto na práci troška iné veci. Dobre, takže v prvom rade, čo potrebujeme, je otvoriť tieto tu sračky. Aspoň teda návod tak hovoril, že to tu potrebujeme otvoriť. By the way, ten návod, ako som už hovoril v minulej časti, je bez jumpscarov, takže ak sa nejaké... Oh, crap. Wow, nerozbiehaj sa moc. Ak sa nejaké jumpscary alebo nejaké nastrašenia objavia, tak ja o nich neviem, pretože ten návod je čisto len o hádankách a o veciach v tejto hre, ktoré mám robiť, aby som postúpil v hre. Pretože, bohužiaľ, táto hra je síce veľmi dobrá atmosféricky, veľmi dobrá strašidelno, ale je aj kuafix drsná, čo sa týka hádaniek. Až tak drsná, že keby som ju hral a mal na to prísť sám, tak ma asi po 3. alebo 4. epizóde, kde sme už teraz, to prestane baviť, mal by som nervy, bol by som tak frustrovaný, že by som túto hru zahodil. Proste sekunde by som ju vymazal z počítača, takže díky bohu za ten návod. Čo to bolo? Repelent. Insect repelent. Teraz si pamätám vlastne, my keď vyvoláme ten strom, tak tam dole budú ako keby tie moskyty, komáre. Predpokladám, že tento repelent budeme potrebovať, aby sme do tej miestnosti mohli ísť, pretože musíme sa dostať do tej miestnosti, kde je ten koreň a stade zlikvidovať ten strom. Dobre, tu máme nejaké ghost stories. Peťku. Nebudem to čítať, prečítal som zatiaľ tie ghost stories, čo tam boli predtým tie tri medzi epizódami. Jedna bola o nejakej holke, ktorá vlastne bola na tejto škole a bola šikanovaná. A spolužiaci ju šikanovali, pretože bola vraj príliš normálna. A jedného dňa dostala táto holka od učiteľa úlohu nejakú matematickú a nevedela ju spraviť. Učiteľ sa na ňu z nejakého dôvodu nasral a povedal jej, že... Oh shit, Kriste, pane, čo je to za obrázok? To je ten školník? Keď chrápe v robote? Nadrbaný jak také hovedo? Určite je prefetovaný, preto tu všetkých zabíja s bejsbolkou. OK. Oh, sa mi niečo zdalo. OK, vec je, že tá holka vlastne tú úlohu nevedela vyriešiť a učiteľ jej povedal, že nemá sa vrácať do triedy, dokedy ju nevyrieši. Tak išla preč, snažila sa ju riešiť a keď ju vyriešila, konečne sa vrátila do triedy, ale spolužiaci medzi tým proste na tabulu tú úlohu zmenili a ona nevedela, čo sa deje, nevedela, prečo je to znova nevychádza. Tak vlastne, jelikož sa nejaké historky o tej škole hovorili, že sú tam duchovia a takéto veci, myslela si, že sú to duchovia a bla bla bla. Oh shit, hello, serve mlieko a lunchbox, určite sa šiknú obidve. A myslela si vlastne, že za tým sú duchovia a z nejakého dôvodu dostala infarkt. Nepýtajte sa ma, z akého dôvodu, bolo tam len písané, že z nejakého dôvodu dostala vtedy infarkt. A že vlastne doteraz chodí po tej škole a snaží sa vyriešiť tú úlohu. OK. Druhý bol... No, vidím, že tá sračka tam ešte stále stojí. Čokoľvek to je, čokoľvek to tam zažije na to svetlo, ešte stále to tam stojí. A čaká na mňa, či sa vrátim. OK, a toto je prosím pekne tá miestnosť, v ktorej
budeme musieť, aha jasné, tu je ten trezor. Tu je ten trezor, tu budeme musieť práve vyriešiť ten kód, ale ešte sa budem musieť vrátiť do tamtých tried horných, pretože ešte nemám plnú kombináciu toho trezoru. Čo je toto? It's a note. OK, toto mi... jasné, to sú... predpokladám miesta, na ktorých by mali byť práve tie krabice s tými loptami, ale to nepotrebujeme, pretože aj takto idem prehľadať celé. Čo je toto? OK, to je akurát... To je ďalšia proste nejaký lístok s tým, že keby ste túto hádanku riešili bez toho, aby ste si čítali návod, tak proste ďalšia vec, že tento trezor má niečo spoločné s tými loptami. OK, tuto máme lopty, takže zapíšem si presný počet lopt, tuto je ich 5 sekundu. Si to zapíšem, pretože som totálny idiota. OK, futbalové, toto je basketbalové, OK. 1. Volejbal. 5. Shit, Kriste, pane. By the way, nedá sa len tak do toho trezoru zadať kód. Vraj. Vraj sa do toho nedá len tak zadať kód, že by v tom náhode bol napísaný kód. Inak by som to spravil. Tieto lopty, bohužiaľ, sa náhodne generujú v každej začatej hre, takže každý má ten kód úplne iný. Áno, takže preto si to píšem. Preto som nešiel rovno k tomu trezoru a nezadal som kód, ktorý by som našiel v tom návode. OK, baseballky 4. Oh. What the fuck? Čo mi chceš vyraziť zuby? Dobre, a... Oh, hello. Čo je toto? Game package? To sú nejaké kolek na nazbieranie nejaké sračky, čo nepotrebujem. Dobre, poďme sa pozrieť ešte sem. Ten trezor zatiaľ nejdem otvárať, pretože ešte ako vravím nám... Oh, safe code, turn left, turn... What? Doľava? Doprava? Doľava, doprava? Počkaj, ale v návode to bolo napísané, myslím, naopak. Ja to tu mám napísané naopak. OK, najprv by malo byť doprava podľa návodu, potom doľava. OK, viete čo, vyskúšame obidve kombinácie. Možno niektorá z toho vyjde. Dobre, ideme sa pozrieť do ďalších tried. Dúfam, že nás po ceste nenapadne ten zasraný školník. Dúfam, že zostane tam dole, kde má byť zasraný jeden. OK, poďme sa pozrieť do týchto tried. Takže najprv do tejto. Uvidíme, či sú tu nejaké futbalové loptičky, dúfam, že áno. Oh shit! Zase to písanie na tabulu. OK, teraz tá druhá ghost stories bola o nejakom rybníku, ktorý vlaj bol na tejto škole. Na sekundu, ja si niečo pozriem. Na tejto škole je vlastne nejaký rybník. A historka je, že tento rybník vznikol už za vietnamskej vojny, kedy... čo to tu bolo, niečo som tuším videl. Za vietnamskej vojny, kedy vlastne ten rybník vybudovali, pretože tu bolo nejaký stanovita... Oh, hello, girl, baseballka. OK, písam ešte jedna baseballka. OK. A že ho tu vybudovali a že behom vojny padol na nejaký stan s vojakmi, bomba padla. Všetci tam pozomreli a odtedy má ten rybník asi nejaké nadprirodzené schopnosti, keď vlastne... OK, to za sebou pre istotu zavrieme. Zase nemám zápalky v ruke. Shit! Má nejaké nadprirodzené schopnosti, keď niekomu pošlete ľúbostný list a posadíte sa a poviete mu, že má prísť k tomu rybníku a čakáte ho tam a keď ten dotyčný príde, tak zostanete spolu naveky. Alebo zostanete spolu na veky, áno, ako pilenci. Ale keď nepríde ten dotyčný, keď tam čakáte a ten dotyčný nepríde, tak zomriete. A že aj niektorý, jeden žiačka tomu nechcela veriť a bla bla bla. Ja tie zvuky neznášam. Že niektorá žiačka tomu proste nechcela veriť, že toto sa deje, ale jedného dňa jedna jej spolužiačka v podstate napísala list nejakému žiakovi, ktorého... Čo je toto? Ktorého vlastne ľúbila. A stalo sa to, že ten list neprišiel, pretože bol zle odoslaný. Čakala ho pri tom rybníku
A nikto neprišiel. A na druhý deň sa nevrátila do školy a zistilo sa, že náhle zomrela z nejakej neznámej príčiny. A na ďalší deň... What the fuck? Demetný kýbel! A na ďalší deň... videla práve táto žiačka, ktorá tomu neverila, nad rybníkom poletovať večer nejakú postavu. Okej. Teraz už si nepamätám, o čom bol ten posledný. Sekundu, ja to hneď pozriem. Ghost stories posledné. Find my body. Počkaj, o čom bolo toto do prdele? Jasné, toto bolo. Tento príbeh mi zatiaľ prišiel asi najzaujímavejší. Tie dva boli docela suché, ale tento mi prišiel najzaujímavejší. Vraj, pri konštrukcii tejto školy v jedno... Oh, hello, čo je toto? Okej, ďalšie ghost stories, dobre. Tieto ghost stories si pozrieme, potom ďalšie dva si tam necháme do ďalšieho dielu. Okej, vyzerá to tak, že pomaly, ale iste budeme musieť aktivovať túto holku. Sekundu, pozeral som ja vlastne... Okej, tuto bola... Oh, crap! Tam bola tá jedna baseballka, dobre, tu som už... Tu už mám. A teraz musíme aktivovať tento event, kedy vyjde ten strom a myslím, že do tejto triedy ani... Počkať, ja sa to... Jo, do tejto ešte môžeme ísť, takže tu sa pozriem. Potom pôjdem aktivovať tú holku, pretože potom tam narastie ten strom a zostáva nám ešte posledná trieda. Pozriem sa, či je v nej... Oh, hello, girl. Pozriem sa, či je v nej nejak... či sú v nej nejaké lopty a keď nej nejaké budú... Tak máme finálnu kombináciu a keď nejaké nebudú, tak tiež máme finálnu kombináciu. Oh, hello, niekto tu necháva seriózne love. OK, teraz by mala nastať cena. Teraz nebudeme mať už problém so školníkom, pretože behom toho, ako je tu ten strom a ako budeme riešiť túto situáciu s tým stromom, tak už by tu nemala byť žiadna cena. Čo to meliem, nemal by tu byť školník. Oh, to si ty? Oh yes, girl, dávaj si bacha! Za tebou je psychopatická rastlina, ktorá ťa chce znásilniť! Okej, to som minulej časti, teda v tej časti, keď ju tu prvýkrát zajalo, už som chcel dať ten DR, ale nebol som si istý, že čo to je za možnosť. Myslím, že my máme jej DR, ktorý jej môžeme vrátiť, alebo niečo také, ak ju zrovna nezajme psychopatická rastlina, ktorá ju chce znásilniť! Ale shit sám, nevadí, aj tak sa dá. Dobre, to by sme mali, takže teraz si toho nebudeme všímať, pretože aj tak s tým nemôžeme nič spraviť. A teraz ideme vlastne do tejto poslednej triedy. Uvidíme, či je tu... Že vraj je to pokazené, dobre, tak sa tu pustíme pozrieť do zápalkov. Myslím, že sú tu lopty, yes! OK, futbalka a volejbalka, ja si to hneď zapíšem. Jedna, jedna. Dobre, to by sme mali. Pozrieme sa, či máme tu 8 mlieko, paráda, určite sa šikne. 5 celých mliek, 5 lunchboxov a jedna lekárnička, hell yes! Ja som kuafix vybavený v tejto hre. A nič, počkaj, koľko máme vlastne pier na ukladanie? 2, alright. Dobre, teraz keď máme tieto veci všetky, tam zatiaľ nejdeme. To, čo tam blíka, by the way, je orb. Alebo tá rúna, ktorú potrebujeme, aby nás to dostalo ďalej. Dobre, teraz keď máme opočítané všetky... Lopty, teda aspoň myslím, že ich máme opočítané všetky. Dúfam, že ich mám opočítané všetky, pretože keď sa pomýlim, budem mať seriózne nervy a budem to tu 5 minút musieť znova prechádzať a všetko hľadať. Teraz keď máme práve opočítané tieto lopty, tak by sme mohli ísť do tej miestnosti. Vyzerá to tak, že tu bol medzičasom školník a pozavieral to tu. Alebo som to pozavieral ja. Už si nepamätám. Jednoznačne, ideme sem. A teraz by sme mali zadať správnu kombináciu. Takže, pozrieme sa na to, čo tu nám zapísané. Bejsbolových lopt sme mali 6, volejbaliek 8, futbaliek 7 a basketbaliek 1. Dobre, a v poradí by to malo byť presne naopak tohoto papiera. Ten papier nám hovorí... Doľava... Bejsbolky. OK, ja to mám aj tak zapísané. Takže doprava ideme s bejsbolkami najprv. Doprava, doľava, doprava, doľava. Holy shit, toto je bullshit. OK, poďme na to. Takže. Doprava. Toto je doľava, toto je doprava. Takže doprava, ideme na šestku.
6. Doľava ideme na 8. Doprava ideme na 7. A doľava ideme na 1. Hell yes, na prvý raz like a boss! Hell yes! Čakal som, že tento trezor mi zabere troška viacej času. Dobre, a tu máme presne to, čo sme potrebovali. Botlovacit. Alebo nejaký jed. Hell yes, dobre, takže... Máme všetko, máme botlovacit, máme flašku jedu, alebo proste nejakého pesticídu, alebo niečo takého. Máme repelent. Ideme na to. Ideme na to. Teraz by sme mali ísť práve... Zavieral som to za sebou a fix. Že ja mám taký pocit, že nie, alebo áno. A už som totálny idiot, neviem. No teraz je ako školník nám nebude robiť problémy, tak ideme dole. A práve v tejto chodbe, ak si správne pamätáte z tretieho dielu, tuto mal ten... tá dementná vec... Korene. Jop, tu je to. Čo sa stane, keď tam vôjdem bez toho? What the fuck? OK, to sú pomerne poriadne sračky. OK, takže dáme si najprv na seba repelent. OK, sme ochránení pred hmyzom. A teraz, čo potrebujeme, je dať si do ruky túto flašku. A vraj by sme mali, mala by tu pobehovať nejaká... O, vidíte tam červené vajcia. Mala by tu pobehovať nejaká sračka, ktorá... Wow, tu je to! Au! Obliši, čo to je? Neviem, ale keď sú tieto vajcia červené, tak by sme na to mali použiť pra... Wow, fuck you, son! OK, neviem, čo je táto modrá sračka. Ale ona ako keby nabíja tieto vajcia. A my tie vajcia máme likvidovať, keď ich nabíja. Oh, tu je. Ha, die, bitch! Fix, neviem, čo je tá modrá sračka, ale... Vyzerá to divné. Nevyzerá ani strašidelné, skôr len... skôr len divné. OK, Kriste, pane, sme docela zranení, takže sekundu. Dám si sojové mlieko. A ešte jedno sojové mlieko pre istotu, aby som bol... počkaj, teraz tam nejdeme, pretože... Myslím, že to vybuchne, keď tam pôjdeme veľmi blízko. OK, a teraz poslednú nabíja a malo by to všetko v pohode. Die, bitch! Jo, podarilo sa to. Také nepríjemné zvuky. OK, myslím, že sa to podarilo. Neviem, či tu máme ešte niečo, čo by sme mohli pobrať, ale myslím, že už nie. OK, podarilo sa to! Zlikvidovali sme ten zasraný strom. A keď teraz pôjdeme hore, tak by tam mala byť tá runa, ktorá nám pomôže postúpiť ďalej. Hell yes! OK. K tomu poslednému ghost stories, alebo k tomu poslednému duchovému príbehu o duchoch. Ten posledný príbeh o duchoch bolo práve z obdobia, keď sa stavala táto škola. A vraj cez jedno leto, kedy robotníci tu robili, mali dobre zaplatené, takže... Ale stále sa im nechcelo robiť, pretože bolo strašné horko. Tak im proste... vedúci stavby povedal, nech si dajú pauzu, dali si pauzu a vedúci stavby potom zistil, že niečo sa posralo, proste boli uvoľnené nejaké... Nepochopil som to presne, boli uvoľnené nejaké tyče alebo niečo také. A... Začal na nich vrešťať, nech to dajú do pokopy, ale jelikož sa im nechcelo, tak stále oddychovali a... Zrazu prišla dáma, ktorá im nosila obedy. A tak nejak... sa na tie tyče veľ ponapichovala a prerezalo je to tepný a dokonca je to useklú hlavu a tá hlava sa nikdy nenašla. A vec je, že títo robotníci a ten šéf stavby, keď nevedeli, čo s tým, chceli to celé ututlať, tak proste telo tejto ženy zabetónovali práve do tejto budovy. Zabetónovali ju niekde do základov, aby sa o tom nikto nedozvedel. Ale behom stavby sa zrazu začalo niečo potom diať. Začínali, proste robotníci začínali byť zraňovaní a začali umierať. Jeden po druhom.
A hoci ako umreli, vždy im chýbala hlava. Úplne posledný, ktorému sa to stalo, bol doslova zošrotovaný nejakým strojom, ale hlava, časti hlavy sa nikdy nenašli. A keď už bola stavba tejto školy dokončená a posledný robotník a posledný stavbyvedúci z tejto školy zomreli. Záhadne stratená hlava ženy sa konečne našla. Len tak pohodená v kríkoch. OK, čo teraz potrebujeme? To boli ghost stories, čo som si zatiaľ čítal. V tejto časti sme našli ďalšie dve ghost stories, ktoré vlastne si prečítam potom do ďalšej alebo do tej ďalšej časti. Proste, raz si to prečítam a proste vám to vymenujem, keď to bude viacej. To je stále pokazené. Hello? Oh, crap. OK, túto runu potrebujeme. Jop. Pozrieme sa ešte ku skrinkám, či tu nenájdem niečo, čo by som mohol zobrať. Dobre, to by sme mali situácia v tejto škole by... V tomto krídle školy by mala byť situácia vyriešená. A teraz máme amulet, ktorý môžeme dať do dverí a ktorý môže pokračovať do ďalšej časti školy, kde sa začnú ďalšie poriadne sračky. Myslím tady to, dúfam, že sa tu teraz neobjaví ten školník, pretože neviem, či sa teraz začne znova objavovať. Sekundu, si dám kafičko. Neviem, či sa ten zmrd začne teraz znova objavovať, alebo čo. What the fuck? Kam ideš do prdele, máme ísť úplne na druhú stranu. To je hodne divný zvuk, to sa mi nepáči. Myslím, že by si tam kuafix liest nemal. What the fuck, čo tu robíš pre Boha? Niečo sa deje. Myslím, že vieš, čo sa deje. OK, pýta sa nás, čo sa tu deje. Jak ja mám vedieť, čo sa tu do prdele deje? Prišiel som sa, aby som dal niekomu... list valentínsky a tu sa dejú poriadne sračky. Prečo ja mám vedieť, čo sa tu deje? Prečo ty nevieš, čo sa tu kuafix deje? Neviem. Ukľudni sa. Vieš čo? Tuto holku z nejakého dôvodu moc nemusím, pretože je moc drzá, takže neviem, alebo... I should be asking you the same. Mal by som sa ťa pýtať to isté, jo, presne tak. Čo? Že keď som sem ja prišiel, všetko sa zmenilo. What the fuck? Teraz to budeš ty dávať za vinu mne? Vieš čo? Fuck you! OK, nesúď ma ako takto. No, ty prestan byť! Fuck you! Holy shit, ešte nás tu bude drbať, že za všetko môžeme my, čo? Prišiel som niekomu dať White Day Candy, alebo... proste ten cukrík na bielý deň. Nejaký valentínsky cukrík, to je asi nejaký zvyk Korej. Áno, cukrík, už som ti to raz hovoril, ne? 그런 건 낮에 주면 될 걸 왜 이 밤중에 돌아다녀? 그걸 나보고 믿으라고? 이제 prečo je to radšej prečo sme je to radšej nedali cez deň než prísem v noci. Že či nám to má veriť. Well, bitch, I don't care. A mňa absolútne nezaujíma, čomu ty veríš. I don't give a fuck. O, jasné. Tak prečo ty si tu? Hej. Keď ty nás obviňuješ, že my sme tu v noci, prečo tu si tu kuafix ty v noci? Nám ľudia korčomdeso drvásso. Ó, ty si prišla, lebo si bola sa obávala tvojho kamaráta. O jakého preboha? Korčomí dedan maria. Sákurádu čil kot katá. OK, asi sa bála o tú holku, čo tu je s ňou, tá s okuliármi, a že sa o ňu bála a že v podstate preto tu je. Pretože sa mi oč išla ona, tá je kamarátka. Popravde, neviem čo robiť. Že akýkoľvek dôvod, že sme sem prišli, mali by sme spolupracovať. Povedz mi všetko, čo vieš. A ja ti poviem všetko, čo viem. What the fuck? Čo to bolo za zvuk?
Ako keby niekto plakal, alebo... Follow Sejong, follow crying sound. What the fuck? Čo je to za bullshit? Ja som chcel nasledovať ten crying sound. Ja som chcel nasledovať ten plač. Čo? Čo to melieš? Že Sujong, tá, ktorej som prišiel dať cukríky, musela proste... vysumoniť alebo vyvolať ten zvuk, ten plačúci zvuk. Well, what the fuck? Kriste, pane, ženská, ty máš nejaké divné nápady. Prestaň srandovať. Že sme to počuli tiež, že sa máme zobudiť. Že v minulosti bola v poriadku, ale potom, čo jej zomrela sestra, začala sa meniť tá Sujong, ktorej sme priniesli ten list valentínsky. Snažila sa jej pomôcť, ale moc ju to zmenilo. The fuck? O čom tu do prdele melieš? Počkaj sekundu, čo to držíš? Čo ja viem, ja nedržím nič? What the fuck? Naposledy, čo si pamätám, som držal zápalky. Čo? Že niečo plánujeme zo sú... Táto holka je načisto na hlavu. Ja neviem, ona je paranoidná, alebo čo? Načisto paranoidná. Načisto vôbec neviem, o čom to melie. Je na gebulu. Je to amulet? Asi. Nemôžem ti viac veriť. Okej, sa ti mi niekto, čo nás s touto ženskou práve teraz stalo? Načisto paranoidná ťava, hej. Toto nechápem. Okej. Jednoznačne budem končiť túto epizódu. Ďakujem za prezretie. V ďalšej epizóde je dosť možné, že to spravím celé, pretože chcel som ísť za tým plačúcim zvukom. Neviem, kde to mám savenuté, ale toto ma docela nasralo, že ma to, že proste na ten... Doteraz som mohol akokoľvek dlho si vyberať, na čo kliknem. A v podstate mne to automaticky dalo možnosť, že utekať za ňou, ale ja som chcel ísť za tým plačúcim zvukom, takže uvidíme. Možno si to dám tam, možno odtiaľ začneme ďalšiu epizódu. Takže, ďakujem za prezretie, hitnite like, alebo páči sa mi button pod videom, subscribe, odberiete kanál, čeknite Facebook a uvidíme sa v ďalšej epizóde White Day. Majte sa.